1. októbrový víkend sa uskutočnil už 15. ročník Medzinárodného festivalu Deň architektúry v mestách po celom Slovensku aj v Českej republike. V nedeľu 5. októbra popoludní sa tento festival konal aj v Bardejove. V areáli židovského suburbia sa uskutočnila komentovaná prehliadka obnovenej budovy zhromaždenia Bet Hamidraš. My sme sa nezapojili do všetkých 15 ročníkov, ale asi už 5 rokov určite sme zapojení ako Bardejov. A čo sa týka teda budovy zhromaždenia, tak tá rekonštrukcia prebiehala v rokoch 2022 až 2024 a bola podporená Ministerstvom kultúry Slovenskej republiky. Spoluúčasť poskytla nezisková organizácia Bardejov Jewish Preservation Committee na čele s pánom Emilom Fišom. Preinvestovalo sa tu teda cez 1 000 000 eur. Budova zhromaždenia Bet Hamidraš je súčasťou židovského suburbia, ktoré patrí medzi najvýznamnejšie pamiatky židovského kultúrneho dedičstva na Slovensku. Zároveň tvorí neoddeliteľnú súčasť zápisu mesta Bardejov do zoznamu svetového dedičstva UNESCO. Čo sa týka tej histórie, tak tá budova mala veľkú hlavnú sálu, ktorá slúžila ako budova školy alebo na výučbu a takisto ako priestor na modlitby, čiže nachádzala sa tam v strede aj bíma a takisto tam bola umiestnená v schránke Tóra. V tej dobe študovali alebo teda modlili sa v tej veľkej miestnosti iba židovskí muži a chlapci. Čo sa týka žien, tak tým bola prístupná len ženská galéria, kde vlastne teraz stojíme, teda trávili čas len tuto na poschodí. Budova zhromaždenia Bet Hamidraš 10 ročia chátrala, no počas uplynulých 2 rokov prešla rozsiahlym reštaurátorským a stavebným zásahom. Vďaka obnove sa táto národná kultúrna pamiatka opäť otvorila verejnosti v plnej kráse. Spolupracoval som s veľmi šikovnými ľuďmi. Participoval tu aj akademický maliar Peter Gomboš ako garant malieb. Čiže a ja som mal na starosti tie omietky, štukovú výzdobu, podlahy. Najprv sa počalo s úpravou zeminy, lebo tam predbiehal archeologický výskum. Po jeho ukončení sme sa pustili do vyrovnania tej podlahy a tam je to podlahové kúrenie, vzduchotechnika, tak sme išli do tých stien a na záver sme išli do stropu. V strope bola taká jedna veľká diera, ktorú sme si mysleli, že máme nejaký problém s ňou, ale nakoniec nám pomohla, lebo vlastne tie veľké materiály sme cez tú dieru dostali do podkrovia. Tým, že tu nebola žiadne technologické vybavenie, lebo bola to budova stará, kedy v podstate sa tu kúrilo kedysi iba pieckou. Toto do dnešnej doby už nie je udržateľné, takže sme tu navrhli komplet nový systém vykurovania, vetrania, vzduchotechniky, takže je tu nová komplet aj technická infraštruktúra. Našli sme aj tie bočné bordúry a našli sme aj tú hviezdu s tým, že ten strop znázorňuje to nebo, že nad nami je nebo s hviezdami. No a tie otvory 26, to sú také odkladacie priestory na tie modlitebné knižky a modlitebné rebienky. A zároveň aj také smutné je to, že sme našli nápisy na stenách po deportovaných Židoch, ktorí boli určené na deportáciu a niektorí z nich, ak mali ceruzku, tak zapísali tam svoje meno, prípadne nejaký odkaz rodičom, že idem na smrť, že bol som tu a idem na smrť. No, tak toto je také citlivé a dosť smutný príbeh. Rekonštrukcia objektu bude pokračovať ďalšou etapou. Po obnove interiéru a vonkajšej fasády sa v najbližšom období zameria na úpravu vonkajších priestorov. Plánuje sa osadenie vodozádržných chodníkov a ďalšie zveľadenie okolia, ktoré prispieje k funkčnému a estetickému dotvoreniu celého areálu. Ja som tu bola, keď to bolo v dezolátnom stave, sme tu mali potulku jednu a ja si proste som uveličená, čo z toho urobili. Krásne. No, je to veľmi pekne urobené a som prekvapený, že to tak zreštaurovali. No, všetka česť im. A je to veľmi pekné. Ja si myslím, že veľmi veľkú prácu tu spravili. Nie je to jednoduché po toľkých rokoch ako rekonštruovať. Viem, čo tu bolo. Tak som rád, že proste ľudia nezabúdajú. Dúfam, že aj ďalšia generácia nezabudne.